Nie je to len bolesť, je to aj energia, ktorú ti každý deň berie. Poznáš ten pocit? Nie si len unavená, ale akoby úplne vybitá. Sadneš si a chvíľu len pozeráš pred seba. Už nemáš energiu ani odpísať na správy. Tvoje telo vysiela signály, ktoré si možno doteraz prehliadala. A pritom si možno ani nerobila nič extrémne. Vysvetlím ti, prečo je to tak. Keď telo bojuje s bolesťou alebo dlhodobým nepohodlím, spotrebúva oveľa viac energie. Telo je neustále v pohotovosti. Aj keď to navonok nevidno, vnútri pracuje na plné obrátky. Svalové napätie a neustály stres pre nervový systém vedú k celkovému vyčerpaniu organizmu. A najťažšie je, že si na tú únavu začneš časom zvykať. Hovoríš si, to je normálne, veď všetci sú unavení, ale tvoje telo možno len kričí o pomoc. Bolesť nie je len fyzická. Berie ti oveľa viac, než si myslíš. Berie ti energiu, náladu, trpezlivosť a chuť robiť veci, ktoré miluješ. Namiesto radosti zo života cítiš len nekonečnú únavu. Ale nemusí to tak byť navždy. Možno nepotrebuješ ešte viac zabrať. Možno potrebuješ podporu, oddych a skutočnú regeneráciu. Začni svoje telo konečne počúvať, kým začne kričať ešte silnejšie. Zaslúžiš si cítiť sa lepšie a mať energiu na svoje sny. Ak sa večer cítiš úplne vypnutá, napíš do komentára slovo únava a porozprávame sa o tom.